Lord Jesus, our true God and our true Savior, we adore you. Pane Ježišu, náš pravý Boh a pravý Spasiteľ, klaniame sa Ti. You love us and therefore you want to be always with us. Ty nás miluješ a preto chceš byť stále s nami. Your desire is to be with the children of men. Tvojou túžbou je, aby si bol s deťmi ľudí. Not with angels. Nie s anielmi. Because we know, you know that we are weak and sinners. Pretože ty vieš, že sme slabí a hriešní. You come to give your own self to us so that we may become like you. Ty prichádzaš, aby si nám dal seba samého, aby sme sa podobali tebe. Lord, as we pass from birth till death, we experience also suffering in our life. Pane, v našom živote od narodenia až po našu smrť zakúšame aj utrpenie. We often ask, why should I suffer? Veľakrát sa pýtame, prečo musím trpieť? If God is good, how can he give suffering to me? Ak je Boh dobrý, prečo na mňa zosiela utrpenie? When Peter said to Jesus, Lord, you shall not suffer. Keď Peter povedal Ježišovi, Pane, ty nesmieš trpieť. When Jesus told the disciples about his death, keď Ježiš predpovedal svojim učeníkom o svojej smrti, Satan, get away from me. Ježiš mu vtedy povedal, choď odo mňa, Satan. Lord, you are saying to us also the same thing when we say we do not want to suffer. Pane, toto isté hovoríš aj nám, keď vravíme, že nechceme trpieť. It's the character of the devil to give suffering. Je to diablová vlastnosť odmietať utrpenie. But it's the character of godly person to endure the suffering with patience, with patience. Ale je to Božia vlastnosť príjmať utrpenie s trpezlivosťou. Lord, you showed a good example how to bear our suffering. Pane, ty si nám dal dobrý príklad, ako máme znášať utrpenie. Though you are almighty God, napriek tomu, že si všemohúci Boh, the sinless, perfect person, dokonalý človek bez hriechu, you suffered more than anybody else. Trpel si viac než ktokoľvek iný. From the moment of arrest, od chvíle, keď ťa zajali, you suffered greatly. Si veľmi trpel. But you never reacted. Ale nikdy si tomu neodporoval. When a little suffering comes into my life, I react. A keď príde len kúsok utrpenia do môjho života, ja sa proti tomu búrim. I can't forgive people. Nedokážem ľuďom odpustiť. I demand justice. A žiadam spravodlivosť. Otherwise, I'm bitter. A v opačnom prípade som zatrpknutý. I want to take revenge. Chcem sa pomstiť. Lord, we are far away from you. Pane, sme od Teba vzdialení. I'm a worldly person, not truly Christian. Som len svetský človek, nie som pravý kresťan. Your families, we experience the suffering because one of the parties maybe not living as a Christian life. V našich rodinách zakúšame utrpenie, lebo niektorí členovia našej rodiny nežijú kresťanským spôsobom. You also showed to us that we can make it an instrument of holiness or an instrument of sin. A ty si nám ukázal, že môžeme z toho urobiť nástroj posvetenia, ale aj nástroj hriechu. When I react to the suffering, then it becomes an instrument of sin. Keď sa búrim proti utrpeniu, stáva sa to nástrojom hriechu. Ale keď som trpezlivý a ospravedlňujem a odpúšťam tomu, kto mi spôsobuje utrpenie, vtedy sa podobám Ježišovi. Lord, after all this suffering, just before your death, you said, Father, forgive them. They do not know what they are doing.
Pane, po všetkom Tvojom utrpení, krátko pred Tvojou smrťou si povedal, Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. Only when I also am able with peace of mind say to the one who hurts me. Len vtedy, keď dokážem s pokojom povedať tomu, kto ma zraňuje. Father, forgive them. They do not know what they are doing. Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. Then you come into my life and then my life is changed. Vtedy ty vstupuješ do môjho života a môj život sa mení. But often we fight and quarrel and be angry. Veľakrát však proti tomu bojujeme a škriepime sa a sme nahnevaní. Many times we did not get profit from our own suffering. Veľakrát nemáme žiadny prínos v našom utrpení. Lord, now we realize that our reactions were really the moment where we lost becoming holy. Chance to become holy. Pane, teraz sme si uvedomili, že tieto naše negatívne reakcie boli vlastne premrhané príležitosti na naše posvetenie. Ale ty si povedal, Otče, odpusť im, lebo nevedia, čo robia. Lord, help us to understand the worth of suffering. Pane, pomôž nám, aby sme si uvedomili zásluhy utrpenia. Through my suffering, as the seeds are pressed, they get oil. When we are suffering, we become holy. Skrze utrpenie sa stávam svätým a podobne tak, ako keď semená musia sa úplne rozdrviť, aby sa z nich získal olej. The best of the seed is in the oil. To najlepšie z toho semena je potom v tom oleji. So when we are pressed into suffering, we are patient and gentle like you, then we bring the best fruit of the Holy Spirit. A takisto aj my, keď sme gniavení našim utrpením, vtedy prinášame to najlepšie ovocie Ducha Svätého. Lord, help us to bring your way of suffering into our own personal life. Pane, pomôž nám priniesť Tvoj spôsob príjmania utrpenia aj do nášho života. But we also realize that often we suffer because of our own mistakes. Pane, taktiež sme si uvedomili, že veľakrát trpíme kvôli našim vlastným chybám. I get addicted to drinking, then I may have even sicknesses coming to the heart, lungs, liver and so on. Keď nadmerne pijem a stanem sa na tom závislým, tak potom mám problémy so srdcom, s pľúcami, s pečeňou. Here I'm suffering because I don't respect my body. Vtedy trpím preto, lebo som nerešpektoval svoje telo. I lived for my taste and kick. A žil som iba pre uspokojovanie mojej chute. And then I suffer because of this. A teraz kvôli tomu trpím. Je to moja chyba. If I steal, then my name is spoiled and the police is catching me and beating me because of my mistake. Ak som niečo ukradol, tak potom som stratil dobré meno a je to všetko moja chyba, lebo ja som si to zapričinil. Lord, many times we suffer because of our own mistake. Pane, veľakrát trpíme kvôli našim vlastným chybám. It is a moment that you give to us so that we may repent of our sin and change our way of life. Je to príležitosť, ktorú nám dávaš na to, aby sme sa kajali a zmenili svoj život. Often we begin to accuse the other. Ale veľakrát začneme obviňovať druhých. We are not ready to accept our own mistake. A nie sme ochotní priznať si vlastnú chybu. Lord, you permit it. That I may repent of my sin and come back to you, the Lord of true life. Pane, ty si to dopustil, aby som si uvedomil svoju chybu, aby som ju oľutoval a aby som sa navrátil k tebe a k plnosti života. The suffering that we have is a way of discipline to bring me to give my sin and accept the way of holiness.
A takéto utrpenie sa potom stáva takým výchovným nástrojom, aby som zanechal svoj hriech a aby som sa vrátil na Tvoju cestu. Pane, pomôž nám, aby sme ďakovali za takéto utrpenie. Pretože chceme zanechať naše hriešne, svetské spôsoby a chceme prijať Tvoje sveté spôsoby života. Pane, preto Ti ďakujeme za všetky formy utrpenia, ktoré na nás doľahli v dôsledku našich hriechov. Ty nám však dovoluješ aj to, aby sme trpeli tak ako Ty, ktorý si sa nedopustil žiadny chýb. Zlí ľudia pochybujú o tom, že to zlo nás môže prenasledovať. A oni poškvrňujú naše meno. Oni nám berú naše vlastníctvo. A spôsobujú nám fyzické utrpenie. Alebo aj emočné utrpenie. Pane, Ty toto všetko dovolíš. Ježiš, Ty si našim vodcom. Ty si trpel, aj keď si nič zle nespravil. A vždy si bol trpezlivý a láskavý. Ty si odpustil tým, ktorí ťa prenasledovali. Ty si sa za nich modlil. A odpustil si im. A niektorým z nich si dokonca aj prejavil nejaké dobré skutky, že si ich uzdravil. Ty si milujúci Boh, Ty vždy len miluješ, aj keď ťa druhí prenasledujú. Ty si ma stvoril na svoj vlastný obraz. A tak ako Ježiš, ktorý je dokonalým obrazom Otca, aj ja musím prijímať utrpenie, aby som rástol vo svetosti. Ty odstraňuješ z nášho života našu sebeckosť. Tak ako apoštol Peter hovorí vo svojom prvom liste, keď trpíme, nemôžeme hrešiť. Veľa našich hriechov sme spáchali pre naše pôžitky. Z utrpenia nedostávame žiaden pôžitok. A preto sú vtedy zničené všetky naše sebecké túžby. A keď príjmem toto utrpenie, aj keď som neurobil žiadnu chybu, vtedy sa oslobodzujem od mojej sebeckosti. A toto ma privádza k väčšej svetosti. Pane, daj nám trpezlivosť, aby sme prijímali toto utrpenie tak, ako prichádza z Tvojich rúk. Pane, pomôž nám kráčať s Tebou do našej minulosti. A pomôž nám, aby sme pochopili naše vlastné utrpenie. Keď vidíme Teba, Tvoje utrpenie na kríži, pomôž nám, aby sme pochopili aj zmysel nášho utrpenia. Zatvorme oči na 5 minút. A kráčajte s Ježišom a s Máriou do svojej minulosti.
A spomeňte si na tie chvíle, kedy ste museli trpieť. Možno ste trpeli v dôsledku svojho vlastného hriechu, alebo ste trpeli bez toho, že by ste si to nejako zapričinili. Kráčajme s Ježišom a pozrime sa na to, ako zlé sme to vtedy znášali. A prosme Pána, aby nám odpustil za to, že sme neprijímali naše utrpenie. A tiež prosme Pána, aby nám odpustil naše zlé postoje. Odovzdajme mu, Pánovi na kríži, odovzdajme všetok náš vzdor na kríž. A poprosme Pána, aby nám dal milosť trpieť. So zatvorenými očami sa takto preniesme do našej minulosti od tých najskorších dní. Spomeňme si na utrpenie, ktoré sme museli prežiť. Je tam s nami Ježiš aj Mária. A vidíme, ako v ich prítomnosti sme znášali toto utrpenie. Poprosme o odpustenie za naše chyby. Poprosme o odpustenie aj toho človeka, ktorého sme obviňovali z nášho utrpenia. A odovzdajme toto všetko Ježišovi na kríž. Predstavte si to.
you, Lord, for showing us our own weaknesses. Pane, ďakujeme ti, že nám ukazuješ naše vlastné slabosti. We are ashamed that we did not follow you. Hanbíme sa, že sme nenasledovali teba. Come, Lord, teach us how to follow you on the way of the cross. Pane, teraz nás nauč, ako ťa máme nasledovať na krížovej ceste. How to be like you when suffering is coming to our life. Nauč nás, ako máme byť takí ako ty, keď príde utrpenie do nášho života. Znovu zatvorte oči a spolu s Ježišom a s Máriou si predstavte alebo prežite, ako ste mali prijať utrpenie. Vo našom vzťahu s našim partnerom, s našimi deťmi, rodičmi, s inými ľuďmi. Lord, help us in the future to accept the suffering as it comes into our life. Pane, pomôž nám, aby sme v budúcnosti prijímali utrpenie, keď príde do nášho života. Give us the grace. Daj nám milosť, aby sme ho prijímali. Jesus, who suffered the suffering, and Mother Mary, who stood at the foot of the cross, pray for us. Ježišu, ktorý si znášal utrpenie a Panna Mária, ktorá stála pod krížom, oroduj za nás. So that we may really be able to bear sufferings as you bore. Aby sme dokázali znášať utrpenie tak, ako ste ho vy znášali. May we also realize that through that we are sharing the sufferings of Christ.
Aby sme si uvedomili, že tým máme účasť na Kristovom utrpení. Lord, I ask you to come into my life. Pane, prosím ťa, aby si vstúpil do môjho života. Help me to bear the sufferings as you bore in your earthly days. Pomôž mi, aby som znášal utrpenie tak, ako ty počas tvojho pozemského života. So that we may share in your divine holiness. Aby som mal účasť na tvojej božskej svetosti. We make this prayer through Christ our Lord. O to prosíme skrze Krista, nášho Pána. Teraz bude nasledovať pieseň pred požehnaním. Lebo ty žiješ a kráľuješ na veky vekov.